Vítam vás v dnešnej diskusii. Do štúdia prijal pozvanie Palko. Dobrý deň. A Veteška. Dobrý deň. V parlamente začalo čosi smrdieť. Nie je to samochvála, ale nejaký živočích, ktorý tam zdochol a už sa trošilinka rozkladá, takže ho je cítiť. Pán Palko, ako sa vám pracuje v takom smrade? Tá naša situácia nie je príjemná. Ona nie je príjemná. To verím. Pán Veteška, a čo vy na to? Im to neprekáža. Ty teraz mlč. Teba sa nikto na nič nepýtal. A netušíte, čo by to mohlo byť za zviera? Ukázalo sa, že je to ešte inde a hlbšie zakopaný pes. Takže pes? No a ako sa tam dostal? Nechcem byť zlý na nikoho. Iste. Našla ho pani Martináková a ona je veľký milovník zvierat. Preto tam ešte stále je? To je tá rozhodujúca udalosť a rozhodujúca prekážka. A už vôbec nemusia rozmýšľať, iba budú mačkať. Toho psa? Trochu hnusné, nie? A vy, pán Palko, keby to zviera ešte žilo, čo by ste urobili? Sami by sme postupovali nemorálne. A utratili ho? To si buďte istí. Pán Veteška, prečo mu nepoviete, že je obyčajný, necitlivý chrapuň? Prepáčte, ja nikdy nebudem uražať. Náš postoj je správny, korektný a vychádza z línie, ktorú vedieme celé roky. Že aká línia? Aký vy máte osobne vzťah k psom? V zásade to sú všetko už také prežuté, požuté veci. Ty kokos, Veteška? Keď by ho človek počúval vtedy a dnes čo urobil, tak normálny Slovák mu dá po nose. No, teda zaslúžil by si. Takže Palko mal s tým psom spoločnú minulosť. A ak tak vám na tom vadí... Že si chodili na pivko, čo je normálne, ale až príliš často a nie len na pivko. Čo? Tak on toho psa doniesol do parlamentu? Pán podpredseda, ja nemyslím si, že ste to vy. Čudujem sa, lebo to hovoríte úplne nelogicky. Ja? No tak vy do parlamentu prinesiete psa, ten tam zdochne a ja hovorím nelogicky. No tak to pardon. Udriem vás. No a potom, čo by sa stalo? No, to máte pravdu, vyrazili by ma. A kam ho pochováte, psíka? Máme tu veľmi veľký cintorínik. Fajn. Tak ja vám teda pekne ďakujem, že ste sa zúčastnili tejto diskusie. Týmto diskuziám nie je koniec. Shut up! Ticho! Koniec je!